Televízia Joj uvádza Teletubbies. Za horami, tam, kde slnko chodí spať, sa naši Teletubbies prišli hrať. Prvý. Druhý. Tretí. Štvrtý. Teletubbies. Čas na Teletubbies, čas na Teletubbies, čas na Teletubbies, čas na Teletubbies. Dinky Winky. Dipsy. La. Pou. Teletubbies. Vás vítajú. Dinky Winky. Dipsy. La. Pou. Teletubbies. Tulky. Kam zmizli naši Teletubbies? Ešte raz. Ajoj. Tulky. Ešte raz. Ajoj. Tulky.
Tinky Winky. Dipsy. Bow. Pozrite. Ja sa volám Izabel. Ahoj, ja sa volám Jonty. Spĺň mesiaca, spĺň mesiaca, spĺň mesiaca. Tam hore, spĺň mesiaca. Poďte sa s nami pozrieť na spĺň. Ahoj, Jamie. Ahoj, Jonty. Ahoj, Izabel. Pozri, aký je veľký mesiac. Ahoj, deti. Chcete sa pozrieť na mesiac? Tak poďte, poďte. Áno, áno. Toto je ďalekohľad. Ukážem vám, ako sa má doňho pozerať. Pozerám sa donútra a na konci vidím mesiac. Wow! Mesiac je taký veľký? Môžeme ho pozorovať zblízka. Vidno cez neho aj kopce na mesiaci. Pozrite, aký je dlhý. Je to veľká rúra, ktorá všetko zväčšuje. Môžem sa pozrieť cez ďalekohľad? Samozrejme, Izabel. Veľký okrúhly mesiac. Je spĺň mesiaca. Áno, dnes je spĺň mesiaca. Je veľký. Áno, je veľký. Vidím ho. Áno, to je on. Výborne. Je biely. Áno, je biely a sivý však. Nie. Ó, Je modrý. je modrý? Na povrchu má krátery. Vyzerá, ako keby bol zaprášený. Je čas ísť. Čo je to? Mesiac. Mesiac. Spĺň mesiaca. Pápa, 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 A teraz? Ešte raz. Ešte raz. Ešte raz. Ajoj. Ja sa volám Izabel. Ahoj, ja sa volám Jonty. Spĺň mesiaca, spĺň mesiaca, spĺň mesiaca. Tam hore, spĺň mesiaca. Poďte sa s nami pozrieť na spĺň. Ahoj, Jamie. Ahoj, Jonty. Ahoj, Izabel. Pozri, aký je veľký mesiac. Ahoj, deti. Chcete sa pozrieť na mesiac? Tak poďte, poďte. Áno, áno. Toto je ďalekohľad. Ukážem vám, ako sa má doňho pozerať. Pozerám sa donútra a na konci vidím mesiac. Wow!
je taký veľký? Môžeme ho pozorovať zblízka. Vidno cez neho aj kopce na mesiaci. Pozrite, aký je dlhý. Je to veľká rúra, ktorá všetko zväčšuje. Môžem sa pozrieť cez ďalekohľad? Samozrejme, Izabel. Veľký okrúhly mesiac. Je spln mesiaca. Áno, dnes je spln mesiaca. Je veľký. Áno, je veľký. Vidím ho. Áno, to je on. Výborne. Je biely. Áno, je biely a sivý však. Nie. Ó, Je modrý. je modrý? Na povrchu má krátery. Vyzerá, ako keby bol zaprášený. Je čas ísť. Čo je to? Mesiac. Mesiac. Spln mesiaca. Pápa, pápa, pápa.